Takže. Čaute, vítajte pri mojom treťom videjku, kde som si našla náhradníčku Danielku Kulíkovú, lebo ona nechce natáčať. A tu na škole, a všetci tu teraz prišli, tak musíme čakať po hodinu. Za to nasačkovanie si 4 na meso. 4 na meso. A smrdí to tam. Ale tak. Tohle vecko to bolo malých báb z Moskvy ročí. Možno 9 ročný, možno 8? 7. No. A tak sme vám chceli povedať, že sme teraz rozkáčky a budeme vám aj tušky. Ale nie my, ale ty malé. A pozrite sa, ako mám sexy psa. Ale to je dvojité, to som nevedela. Aha, toto. No? Konzervy, vidíte toto? To otvorím. Teraz vám ideme ukázať, my ako sme tam sme zase naspäť. Jasné? Tak zatiaľ čaute. Teraz sme tu, robia otočky. Tam je naša pani výchová majiteľka. No? To naksu, babi! No, pani výchovateľka. Poď. Jedna. No. No, keby ste nevedeli. Tam je naša nová spolužiačka, ukáž. No, aha, pozrite sa. Toto je naša nová spolužiačka. To trošku handy. A kde je jej sestra? Tam. Tam je niekde tam. Tá je tam pri stene vo fialovej. Tamto, táto, toto. Vidíte? Dobre, takže ideme naspäť na vecka. No, tak zatiaľ čo? Takže sme tu naspäť na veckách. A to sme vám ukázali, kde máme robiť. Na veckách. Mám krému. Ona je zvyknutá. Čo? Až? Čo? Ďakujem vám za lajky a neďakujem vám za dislajky. Nechápem prečo, ale ja si to neberiem do úvahy, som začiatočnička. Tak, zatiaľ. Čau!